Čaute, takže pokúsim sa vám nejak ukázať, že jak by to mohlo vyzerať. Je to v podstate len nejaký akože návrh, hej. Dá sa to ešte stále prerobiť, ale koncept by mohol byť taký nejaký, hej. Čiže ja som prišiel na svoje nastavenia a chcem sa pridať do nejakej skupiny. Nazval som to, že členstvo v skupinách. Tu sú vylistované tie skupiny vlastne. Aby mohol byť akýkoľvek člen zaregistrovaný, respektíve zaradený do týchto skupín, nazývam ich, že systémové skupiny, musí vlastne odoslať žiadosť, že chce byť do tejto skupiny zaradený. Zaradiť sa do systémovej skupiny môže človek len tak, že pôjde sem do profilu, klikne si členstvo a už si vlastne pozerá, že v ktorej skupine chce byť. Či je v skupine zaradený, alebo či v nej niekedy bol zaradený, to vidí hneď aj podľa statusu. Ak v skupine nie je zaradený, môže sa do skupiny kliknutím na tieto modré gombiky pridať. Zelená znamená, že už je v skupine zaradený. Ak užívateľ takto žiadosť odošle, skúsime si odoslať nejakú žiadosť, hej, tu na žiadosť som už odoslal, môžem zrušiť žiadosť. Teraz som žiadosť zrušil, hej. Tu znova môžem požiadať o členstvo v skupine, hej. Čiže teraz vlastne požiadal som o žiadosť v skupine. A teraz na druhej strane zase niekto, kto je zodpovedný, nejaká zodpovedná osoba, tak má prehľad o tom, že kto tieto žiadosti otvára. Tu má taká obrazovka, členstvo v skupinách, na ktorej vidím, že kto si žiada napríklad teraz. Hej, vidím, že Helena Úrodná žiadala o členstvo v skupinách. Nezobrazujú sa mi na najvyššie teraz tieto žiadosti preto, lebo už som tu vytvoril tú žiadosť. Tá žiadosť sa nevymazala zo systému, ona v systéme zostáva a len sa mení jej status. Hej. Tu vidím, že som si žiadal, že chcem byť v reštaurácii alebo v malej rodinnej farme. Teraz keďže som vlastne admin, tak môžem pridať, hej. Užívateľ teraz tým pádom Martinke Rester bude v tejto skupine, alebo konvenčný spracovateľ, hej, môžem pridať aj tam. Hej. Teraz keď sa pozriem na svoj profil, tak už by som konvenčný spracovateľ mal byť. Keď teraz refreshnem, dám si